priatelia. Už 30 rokov sa necháte zastupovať bandou nespôsobilých, opitých, svetovaných, nečestných, korumpovaných a vydieraných zástupcov. Prečo to robíte? Prečo nerozhodujete o svojich životoch a krajine vy sami? Ak si myslíte, že voliť poslancov a nechať parlamentu úplne voľnú ruku v rozhodovaní je riešenie, tak fajn, choďte si naštudovať preferencie a chystajte sa na nové voľby. Popri tom môžete podávať aj tikety. Garantujem vám, že skôr sa vám podarí vyhrať milión, ako zvoliť si kompetentný a poctivý parlament. Pre tých, ktorí už majú neschopného parlamentu po krk, mám dobrú správu. Riešenie existuje. Je to referendum. Áno, priatelia, je to referendum. Musíte mu však začať veriť. To sa vážne na Slovensku nájde občan, ktorý ešte verí politikovi? Namiesto splnených sľubov zrada, namiesto uľahčenia života buzerácia a v parlamente čistý chaos, a to každé 4 roky. To už len slepý nevidí, že politici stratili akékoľvek zábrany. Parlament nemá brzdu, je úplne otrhnutý z reťaze, ide z kopca, bude len zrychľovať a pokiaľ to niekto nezastaví, všetci si roztrepeme huby. Priatelia, referendum je jediný nástroj, ktorým dokážete ten parlament zastaviť. A mali by ste sa ho veľmi rýchlo naučiť používať. Začnite si už konečne veriť. Prestaňte byť leniví a zbabelí a začnite už o sebe rozhodovať. Počuli ste, čo som povedal? Rozhodovať. Vy nechcete rozhodovať. A to je presne to, čo chcú aj politici. Oni nechcú, aby sme rozhodovali. Oni rátajú s tým, že vy nechcete rozhodovať. Robia všetko preto, aby to tak aj zostalo. A aby nás z procesov rozhodovania odstavili a moci ponechali. Oni totiž vedia, že referendum v rukách občanov je pre politikov smrteľný nástroj, ktorým občania politikov o tú moc oberú. A toto oni nechcú dopustiť za žiadnu cenu. A nechcú to ani médiá vlastnené oligarchami, ktoré vytvárajú atmosféru strachu a tvrdia, že nechať rozhodovať hlúpy, nevzdelaný a neschopný národ je čistá samovražda. A vy ste im uverili. Uverili ste im, že ste hlúpi, že ste neschopní. Inak by ste k referendám chodili. Počúvaj, ty hlúpi, nevzdelaný a neschopný Slovák, ty sa nevieš rozhodnúť. Občan, chceš o sebe rozhodovať alebo nie? Ty nevieš, akú máš rád zmrzlinu. Ty nevieš, či vanilkovú alebo kakaovú. Občan, si taký lenivý, zdvihnúť zadok a ísť zahlasovať. Áno, súhlasím s prítomnosťou cudzích vojsk na slovenskom území. Alebo nie, nesúhlasím s prítomnosťou cudzích vojsk na slovenskom území. Je to také jednoduché. Áno, alebo nie. Chcem to, alebo to nechcem. Buď rozhodnete vy, alebo nejaký zapredanec v parlamente, ktorý očakáva úplatok, alebo ktorého vydierajú. Skutočne o takejto závažnej otázke necháme rozhodnúť pár zbabelých a vydieraných panákov. Tvrdia vám, že budete musieť rozhodovať o komplikovaných zákonoch, o medicíne, atomovej energetike. Že budete musieť rozhodovať každý týždeň a že tí hlúpi, ktorých väčšina, prehlasujú tých múdrych. Je to strašenie, čisté strašenie katastrofickými scenármi, aby vás od rozhodovania odradili. Najčastejší argument, ktorým Slováci sami seba odhovárajú od rozhodovania v referende je ten, že Slováci ešte nie sú dostatočne zrelí na rozhodovanie. Slováci o sebe totiž tvrdia, že nemôžu predsa o sebe rozhodovať, pretože sú sprostí. Počuli ste, Slováci? Ste sprostí, jak kýbel git. Viete, kto to o vás povedal? No predsa vy sami. Ja vám nenadávam. Ja iba interpretujem výsledok vašeho vlastného sebahodnotenia. Niektorí tvrdia, že ulicu, lúzrov, spodinu alebo ovce nesmieme nechať rozhodovať, pretože by si ihneď schválili Mercedesy do každej rodiny a zrušili by dane. Viete, kto to tvrdí? Presne tí, ktorí už tie Mercedesy majú a tí, ktorí žiadne dane neplatia. Tvrdia to aj tí, ktorí sa cítia byť od ostatných múdrejší a inteligentnejší. Aj tí, ktorí boli alebo práve sú v parlamente. A aj tí, ktorí ovládajú médiá. Je to skutočne tak? Slováci, ste hlúpi? Podľa oficiálnych štatistík ste na tom, čo sa týka vzdelania, lepšie ako Švajčiari. Čo sa týka inteligencie, zaostávame za Švajčiarmi o 3 body, ale sme o bod pred USA, Talianskom, Austráliou, Francúzskom. Okrem toho existuje jedna krivka normálneho rozdelenia. A toto Gaussové rozdelenie nepustí. Ukazuje, že 15% občanov má IQ pod 85
a 15% nad 130. A ten 70% stred sú úplne normálni Slováci. Nie sme hlúpi, sme úplne priemerní. A prezradím vám tajomstvo. Sme plne kompetentní rozhodovať. Rozhodovať o čomkoľvek, aj o jadrovej energetike. Ak o tom môže rozhodovať v parlamente bábkoherečka, tak o tom môže rozhodovať aj 800 ďalších vyštudovaných bábkohercov v referende. Ak môže o štátnom rozpočte rozhodovať jeden počiatok a 30 ekonomických lobistov, tak o tom môže rozhodovať aj ďalších 30 000 vyštudovaných ekonómov, plne kompetentných vyjadrovať sa k rozpočtu. Okrem toho, že sme rovnako priemerne inteligentní ako ktorýkoľvek vyspelý národ sveta, rozhodovanie nie je o inteligencii. Je to o schopnosti posúdiť, čo je pre nás dobré, dôležité a prospešné. A my občania vieme veľmi dobre, čo je pre nás a krajinu najlepšie. Svetovaný psychopat z parlamentu sa však rozhoduje podľa toho, čo je najlepšie pre neho. Zapredanec sa rozhodne veľmi rýchlo a rozhodne sa podľa toho, aký veľký batok s hotovosťou mu ponúkajú, alebo podľa toho, ako veľmi je kompromitujúce to video, ktorým ho vydierajú. Občania, za prvé, nie sme hlúpi, sme úplne priemerní. Za druhé, nebudeme musieť chodiť k referendu každý týždeň, iba vtedy, ak parlament niečo dobabre. Za tretie, nebudete sa rozhodovať v špecifických otázkach energetiky, medicíny, rozpočtu alebo daní iba vtedy, ak parlament niečo dobabre. Uvedomte si, že naše spoločné rozhodnutie bude výhodou pre nás, pre občanov, a nie pre skupinku lobistov, ktorá protiobčianskými zákonmi sleduje vlastné záujmy. Okrem toho, parlament pocíti, že nás už nemôže klamať, pretože máme moc seknúť mu po prstoch. Ale to musíte najskôr dokázať. Dokázať tak, že sa nenecháte manipulovať médiami a začnete k referendám chodiť. Občania, zúčastňujete sa domových schôdzí a na nich rozhodujete o svojom bývaní. Prečo sa ale nezúčastňujete rozhodovania o svojej vlastnej krajine? Na domovej schôdzi rozhodujete o správe vlastného majetku. Rozhodujete o tom, či opraviť schodište, vymeniť dvere alebo zatepliť. Áno, presne o tom rozhodujete a rozhodnúť sa viete. Tak prečo nerozhodujete aj o Slovensku? Aj to je váš majetok. Pre svoj panelák ste si vybrali správcu. Aj štát má správcu. Je to parlament. Má váš správca domu absolútne právo moci? Predpokladám, že nemá, ale predstavte si, parlament má. Môže vám správca odpredať pivnice bez vašeho súhlasu? No nemôže, potrebuje váš súhlas. Správcovi ste dali obmedzenia. Avšak parlament môže odpredať slovenské elektrárne len tak, bez kohokoľvek súhlasu. A pritom je to verejný majetok, váš majetok. Môže vám váš správca do domu nasťahovať 5 asociálov a nariadiť vám, aby ste im prispievali na stravu, oblečenie, vreckové bez vašeho súhlasu? No nemôže, ale parlament môže. Parlament môže rozhodnúť, že do každého domu nasťahuje 5 neslovákov a my, občania, proti tomu nebudeme môcť nič urobiť. Môže si váš správca zmeniť domový poriadok bez vašeho súhlasu? Môže meniť dohodnuté pravidlá? Alebo svojvoľne pridávať nové ustanovenia, nariadenia a príkazy? Môže vám zakázať vchádzať do domu? Môže? No nemôže. O domovom poriadku rozhodujete predsa vy a nie správca. Ale predstavte si, parlament dohodnuté pravidlá, to je z ústavu, meniť môže. A aj to robí a náš súhlas k tomu nepotrebuje. Priatelia, každé 4 roky si volíte nového správcu, ale nejako vám to nevychádza. To musí byť už aká viera, ktorá vás presvedčí, že teraz, už teraz, že fakt už teraz to vyjde a zvolíte si dobrého správcu. Pretože to je čistá viera, vážení. Všetka vaša nádej, že tentokrát to vyjde, je založená na viere. Ale fakty sú iné. Ak nebude mať správca jasne stanovené mantinely a bude diktovať on vám a nie vy jemu, tak ten správca nikdy nebude vašu vôľu rešpektovať. A toto nie je viera, priatelia, to je holý fakt, potvrdený 30-ročnými skúsenosťami, kde napriek slobodným voľbám sa vám nikdy, opakujem, nikdy nepodarilo zvoliť si čestného správcu. Najkomickejšie na tom je, že ste obviňovaní, vy občania voliči, ste obviňovaní, že ste tupí, že tupý národ, tupý parlament. A túto vinu odsúvajú vám. Nie ste tupí a nie je to vaša vina. Problém je niekde úplne inde. Parlament nemá ústavne stanovenú povinnosť rešpektovať vašu vôľu.
to je problém, že ak vám politik nasľubuje a vy ho zvolíte a potom vás zradí, nič sa mu nestane. A viete prečo? Je to veľmi jednoduché. Pretože on vás zradiť môže. Priatelia, on môže. Tento spoločensko-politický cirkus, sľuby, voľby, zrada, sľuby, voľby, zrada, funguje úplne dokonale. V tak nastavenej zastupiteľskej demokracii, ako je na Slovensku a rovnako aj v iných krajinách, je tento kolotoč zákonitý a nedá sa z neho vystúpiť. Parlament dostanete pod kontrolu iba vtedy, ak začnete rozhodovať. Rozhodovať v referendách. A hneď v prvom rozhodnutí zatrhnete poslancom svojvolu v rozhodovaní a zakážete poslancom meniť ústavu bez vášho súhlasu. To je úplne podstatná podmienka, aby zastupiteľská demokracia začala normálne fungovať. Zhrnieme to takto. Občania, ak nechcete rozhodovať v referendách, tak si zaslúžite, aby do parlamentu boli zvolení tí najarogantnejší, najhlúpejší, najzlodejskejší, najskorumpovanejší, najvydieranejší a najzapredanejší feťáci, akí kedy po Slovensku chodili. No a potom ich nechajte rozhodovať za vás. Priatelia, máte však aj inú možnosť. Začať rozhodovať v referendách. Rozhodovať o sebe a o svojej krajine. Je to jediná vec, ktorá prinesie zmeny. Iné riešenie totiž neexistuje.